Dobrý deň, dneska už som nového videa, dneska ideme si zahrať Squadbusters, tu máme aj boxík. Dobre ako. Čo nám padne. Wow! Dynamite! It's very good, yes. Dáme si nastavenia. Neviem, hlasy môžu byť. Alebo... Hlas tak podobne asi tak. Dobre, tak to môže byť. A búk, mama. A hneď máme aj otváračku. 8000 koníkov, OK. Rare chest. Ešte aj toto máme, koníčky. No len čo si ideme za tie koníčky kúpiť. Squadbusters. Ja si dávam tohoto. Alebo dáme si aj koltíka. Potom si dáme všetkých asi. Medika. Potom si dáme aj Primika. A potom aj toto. Máme všetkých. Tak. A ešte si tu máme zase volačo. Tak a teraz ešte tu zase vylepšenie. Evolve. Ďalšie Evolve. Hehe. Tu máme tiež Evolve. Ďalšie Evolve. Evolve. Ďalšie. No ako ešte ďalšie Evolve, mne to nevadí. Mne to skôr lepšie. OK. Mám už všetko evolvnuté a nového Dynamajčka. Tu máme. To je jedno RP. A Climber Up. Čo? Rare. OK. Čo nám padne? Dynamite, OK. A ešte trúčikety. No tak ideme na to. A potom si vybereme. Ja som šel skúsiť toho Dynamite. To je nový, ten som ešte nehral. Toto. No takže ideme na to. Koho si dáme? No tak dáme si Koltíka. Bamba biu. No kam si išiel? Dynamite, nový Dynamite. OK. Ideme. Aha, jak ho dávame? Časy. Rozbijeme vás jak nič. Ale zase. Jako trošku menej gemíčk. Dáme si Medika. Prečo ne? Máme aj ďalšie boxíky. Ja vás tu mám vybombiť. Ideme ich vybombiť. No poď za nami, my tu. Ešte Dynamite si zoberme. No tak ja idem preč. Bye. Help me, bro, help me. Mám. Na čo som si bral Dynamite, keď som mal toto. Ako to, čo ste vy? Ja si berem tohoto. Help me, bro. Pomoc, tak to asi nevyhráme, no tak. On sa nazvajú fajťa. Bye, amigo. A tu sa nedá ani prežiť. A dáme si slipočku. Squadbusters. Tak asi toto dnes nebude na výhru, to nevadí. Hej, ako vole. Toto. No toto. Čo tu je za haravára?
Asi pevné, že nám rozbiješ toto. No. Trošku sa nám to viacej seká. Potreboval by som medika, no. Ja som asi dead, ja som za chvíľku dead. Dead. Ešte toho to tu naciapia. Medika, no. Medika potrebujeme. Help me, bomba. Mama, help me, bro, help me. Čiže ako na každom kroku nejaké príšery. More, poď, ideme. Pú, bombička. Pú, no kam si išla bomba? Dynamite. A to si zober. Skapal som, no tak nevadí. Každý raz musí skapať, no tak nevadí. Tak, 5. miesto, dá sa. Pekne ideš, aspoň na prvú hru 5. miesto. No, nie je to prvá hra, ale 5. miesto, dá sa. Bon, come on. Čo nám padne? Do šopíčku. No. Čo tu máme? No nie, som nejakého iného. No dáme si tam Dynamika. No a ideme dať ešte jednu hru a teraz to musíme byť aspoň v top 3. Posnažíme sa v top 3. Play, ideme. Takže ideme, dobre, tap to continue. Bereme si tohoto a ideme na to. Čo si skapal? Bum. A ideš aj ty skapať? Ja sa viem dohylovať, no ale ja už chcem mať nejaké kojníky, ne? Ja ťa rozbijem. Je to koslivca zároveň. Ja som 3. Tak 4. no tak. Bereme si El Primo! In the Mino! Piu. Dead. Bereme si tohoto a pôjdeme po tomto obrovskému Big Bossovi. No, jak dead, hneď. Hneď. Jeden kojník potrebujem. No tak teba už rozbijem raz, 2, 3, 4. Sme druhý zatiaľ. Piu. A tak som už tu vážil otvoriť ako. A zoberieme si medika. Ty čo tu robíš jeden? No, už sa mi to nejako lepšie. Tohoto dáme raz, 2. Tento je asi dosť slabý. Ideme dať dráčika. Už sa ťa bojím, dráčik. Dráčik je veľmi slabý. Áno, dráčik, ideme. Ako oni mi tu ukradnú všetko z môjho dráčika. Jedný zasraní. Tak ja to berem z koničky. Ja nemôžem byť tretí, ja musím byť aspoň druhý ako. No, bereme si kotíka, ten je dobrý. Piu. No som 4, ja nemôžem byť 4. Piu. Haha. Áno, tak. Koníky, len potrebujem koníky. Dynamos. Piu. Bum. Tak, áno. Dostaneš, flákane. Ty chceš zápasiť, Mare? What the Čo? Čo sa stalo? Čo ma to vyhodilo ako? Tak už som dead ako. No vidíš, no dobre, veľmi dobre. Som veľmi rád, no. Aha. Dále, jo. No tak to zase nepôjde. Tak
keď nás to vyhodí dol... A nevyhodilo, aha, my žijeme. My žijeme. No my žijeme. Čo si zlé? Poď, tohoto idem rozbiť. Pam. Ja kašlem na nejaké gamy. Pam. Ja zabijem toho, tam mám gamy. No jasne, on mi odskočil. A ja tam idem rýchlo. Big boss. No jasne, niekto tu má 4. miesto, nemôže byť 4. Bye. Lala, poko. Pomklad nie, on ma rozbije. Mama, ja jem len mini dynamo. Help me. Chicken. Bye. Open. Yes. Tak, wait. Medic. Ty jedna kostlivska. Aspoň to v 4. Pum, bombička. Piu, hihi. No nevadí, 4. miesto sa dá. 4 ako. Neboli sme v to 3, ale 4. miesto ako pohoda. Pekne. No to nevadí, ja už som bol aj prvých doskrát. Tak nič. Čo to tu máme? Neviem, čo to je. Ale to je jedno. Ukáž to, Medica je evolvnúť. Medic is evolving. Máme nové. Čo si zle? A book, ideme si otvoriť dračika. Tak, to tromestro. Tak, pekne. Takže toto asi bolo už z dnešného videa všetko. Ešte toto si otvoríme. Teraz to bolo z dnešného videa všetko. Takže čaute a vidíme sa na budúce. Čus!